úctou a rozochvením berieme do rúk knihy, ktoré podávajú svedectvo o konkrétnej dobe. Zažltnuté stránky, ktoré viac či menej poznačil zub času, však vypovedajú aj o ďalších skutočnostiach, ktoré si pri čítaní textu často ani neuvedomujeme. Tieto knihy sú písané na ručne zotovenom papieri. Napriek stáročiam si stránky uchovali svoju pevnosť. Len farba stratila pôvodný snehobiely odtieň. Ako sa v priebehu stáročí zmenila štruktúra papiera a čo všetko sa dá vyčítať z jedného papierového listu. O tom, ale aj o ďalších súvislostiach dotýkajúcich sa výroby papiera budeme hovoriť v ďalšej časti nášho cyklu dokumentárnych filmov. Tieto papierové hárky pochádzajú z ručnej papierne. Už na prvý pohľad sa odlišujú od papierov, ktoré používame na písanie v bežnej praxi. V čom je vlastne rozdiel? Je to len v povrchovej úprave, alebo sa odlišujú už svojou podstatou, čiže zložením papieroviny? Možno len pohľadom určiť, akým technologickým postupom prešla papierová hmota, kým sa zrodil list papiera? Odpovede na tieto otázky budeme hľadať priamo tam, kde sa tieto hárky robia. Zároveň si všimneme, akými zmenami v súvislosti s výrobou papiera prešla papiereň v Harmanci. Papierenská výroba má u nás bohatú tradíciu. Len na Slovensku by sme napočítali vyše stovky dielní a manufaktúr, ktoré sa v minulých stáročiach venovali tejto výrobe. V roku 1829 k ním pribudla aj papiereň v Harmanci. Jej založenie poznačilo množstvo byrokratických opatrení, ktoré sledovali potlačenie konkurencie. Zodpovední s povolovacím právom sa dlho nechali prosiť, kým povolili magistrátu mesta Banská Bystrica, aby vyhovel žiadosti banskobystrického mešťana Františka Zigmunda Laichta. Nakoniec po niekoľkonásobnej urgencii kráľovská komora súhlasila so vznikom papierne. Mestská rada následne uzatvorila s Františkom Laichtom zmluvu, v ktorej sa okrem iného píše, že majiteľ papierne je povinný riadne a načas platiť do mestskej pokladne vojenskú daň a všetky ostatné poplatky. Prevádzka papierne nesmie narušiť každoročné plavenie dreva a ak by si to okolnosti vyžiadali, musí majiteľ papierne na potrebný čas odstaviť prevádzku. V ďalšom bode zmluvy sa píše, že víno a pivo pre svojich zamestnancov musí majiteľ nakupovať len u banskobystrických obchodníkov, tak ako sú k tejto povinnosti zaviazaní aj ostatní občania mesta. Kráľovská komora udelila Františkovi Laichtovi privilégium používať pre svoj závod pomenovanie prvá cisársko-kráľovská privilegovaná papiereň. V prvých rokoch po založení sa tu vyrábal len ručný papier. Ako vlastne prebiehala takáto výroba? Názorne to môžeme dnes vidieť už len v papierni vo Veľkých Losinách na Morave. Najkvalitnejšou surovinou na výrobu ručného papiera je ľanové a bavlnené vlákno. Zmes vody s vláknom, ktoré tvoria papierovinu, obsahuje 96% vody a 4% vlákien. Najdôležitejšou operáciou technologického postupu je zhotovenie jednotlivých hárkov naberaním, tzv. Čerpaním papieroviny na papierenské sitá. Táto fáza výroby patrí k najobťažnejším a vyžaduje dlhodobú prax, zručnosť a cit. Veď práve tu dostáva každý hárok papiera svoj typický charakter. Čerpač si nasyto naberie určité množstvo papieroviny.
Prebytočná voda odtečie cez sitovinu a súčasne dochádza k postupnému splsťovaniu vlákien. Pohybovaním sita do strán, dopredu a dozadu dochádza k vzájomnému previazaniu vlákien. Spolupracovník snímaním, tzv. Gaučovaním, prenáša odvodnené hárky na vlnenú tkaninu, ktorá dobre saje vodu. Celý balík mokrých papierov sa lisuje, pričom dochádza k odvodneniu papiera do takého stavu, že jednotlivé hárky môžeme odoberať rukami. Ručný papier sa označoval priesvitkami. Tieto tri patria k prvým, ktoré sa používali v harmanickej papierni. Okrem mena Leicht sa objavujú na niektorých iniciálky FSL alebo skrížené banské čakany zviazané s tuhou a písmeno H, ktoré označuje, že papier bol vyrobený v Harmanci. Vráťme sa však ešte do papierne vo Veľkých Losinách. Ďalšou fázou výroby ručného papiera je odoberanie. Vyžaduje taktiež zručnosť a skúsenosti, pretože mokrý papier ešte nemá dostatočnú pevnosť. Pôvodne sa papier sušil v priestranných sušiarniach pod strechou papierne. Jednotlivé hárky sa vešali na drevené žrde. V lete za slnečného počasia sa sušili hárky aj na lúke. Dnes sušia vyrobený papier na sitách v sušiarni s núteným obehom vzduchu a s možnosťou regulácie teploty. Sušenie prebieha 3 až 4 dní. V ďalších fázach sa papier glejí, aby nedochádzalo k rozpíjaniu písma a lisuje, aby si získal dokonalý vzhľad. Nakoniec sa hladí na dvojvalcovom kalandri. Listy papiera položené na lepenkovej podložke sa vkladajú medzi valce. Každý hárok sa hladí dvakrát. Najskôr z jednej a potom z druhej strany. Ručne vyrobený papier pomerne ľahko spoznáme podľa jemného rastra, ktorý na jeho povrchu vytvorili drôty papierenského sita. Podobne ako vo Veľkých Losinách prebiehala výroba ručného papiera aj v Harmanci. Pod dobrú kvalitu papierových hárkov sa podpísala aj kvalitná voda z potoka Bystrica. Tá bola potrebná najmä na výrobu vysokobielých a akostných papierov. Čo bolo však zvlášť dôležité pre nepretržitú prevádzku papierne bola skutočnosť, že ani v zime potok nezamrzal a vždy mal dostatok vody. V roku 1840 získal harmanickú papiereň William Moritz Schloss z rakúskeho Hainburgu, ktorý tu nechal postaviť aj prvý papierenský stroj. V tomto období sa tu vyrábal jednak ručný papier a zároveň aj strojný. Podľa dochovalých materiálov jedinou surovinou na výrobu papiera boli v tej dobe handry. Farebné papiere sa vyrábali v dvoch prevedeniach, a to prírodne zafarbené, vtedy sa používali farebné handry, alebo zafarbovaním papieroviny, čo sa robilo chemickou cestou v Holendroch. Až od roku 1862 začali používať na výrobu papiera drevnú hmotu. Tieto kade sa volajú holendre a slúžia na prípravu papieroviny. Listy celulózy sa postupne rozomlievajú na papierovú kašu. Pridaním tónovacej farby sa dosiahne požadované zafarbenie papierenskej hmoty. Podľa druhu papiera sa volí doba mletia buničiny 20, 30 až 50 minút. V
V Harmanci sa vyrábali aj tzv. Žilkované papiere, ktoré mali časť vlákien zafarbených a časť bielých. Tieto papiere si objednávali najmä firmy, ktoré určitým pomerom žilkovania zamedzovali falšovaniu firemných dokumentov. Mlecí agregát, tzv. Hollander, vynašli v Holandsku a odtiaľ získal aj pomenovanie. Pôvodne sa skladal z drevenej vane, neskoršie z betónovej. Tá je pozdĺžne rozdelená na dve korytá. V širšom koryte sa otáča valec opatrený železnými nožami. Na dne koryta sú tzv. Základné nože, upevnené vedľa seba pevne v púzdre. Holendrový valec nožmi zachytáva masu, vtiahne ju medzi základné nože a pritom dochádza ku kráteniu vlákien. V roku 1866 odkúpili harmanickú papiereň banskobystrickí mešťania Štádler a Hüttner. V tomto období tu pribudol ďalší papierenský stroj s pozdĺžným sitom. Zároveň zrušili výrobu ručného papiera. Harmanická papiereň, podobne ako ostatné slovenské papierne, exportovala väčšiu časť výroby do zahraničia. Už vtedy predávali papier do Indie, Číny a Japonska. Najväčšími odberateľmi však boli balkánske štáty. Koncom minulého storočia boli na Slovensku 3 veľké účastinárske spoločnosti na výrobu papiera, a to v Slavošovciach, Ružomberku a v Harmanci. Tieto 3 spoločnosti vyrobili viac ako 11 000 tón strojového papiera, z toho papiereň v Harmanci 5 000 tón. Sortiment papierov bol veľmi bohatý. Svedčí o tom aj táto kazeta, ktorú darovalo v roku 1857 vedenie harmanickej papierne kráľovi Františkovi Jozefovi a jeho manželke Alžbete. Dnes je umiestnená v Mestskom múzeu v Banskej Bystrici. V kazete je okrem vyobrazenej papierne aj vzorkovnica, ktorá predstavuje výrobný sortiment bielých a farebných písacích papierov, ale aj normalizovaný papier pre štátne úrady a kníhtlačový papier. Strojná výroba papierového listu prebieha na papierenskom stroji. V Harmanci sú dodnes v prevádzke 2 papierenské stroje zo začiatku storočia. Zachoval sa aj stroj z roku 1882. Na ňom si ukážeme niektoré časti, ktoré súvisia s technológiou výroby papiera. Rozomletá papierovina prichádza z vyrovnávacej nádrže do triediaceho zariadenia a úzolníka, ktoré sú ešte pred papierenským strojom. Z uzolníka prichádza papierovina do nátokovej skrine, z ktorej sa rovnomerne rozptýli na sito papierenského stroja. Výška natečenej papieroviny sa reguluje pomocou tzv. Formátových pravítok, ktoré sa nastavujú podľa toho, akú plošnú hmotnosť je treba vyrobiť. Súčasne sa takto reguluje spôsob natekania papieroviny.
Formátový vozík zabezpečuje, aby sa papierovina po natečení na sito neroztiekla. Pomocou registračných valčekov a sacích skríň sa postupne z papierového pásu odoberá voda. Ďalšou fázou je gaučovanie, pri ktorom sa voda vytláča valcami z papierového listu. Spodný valec je medený alebo kamenný, vrchný je medený, potiahnutý špeciálnym súknom, takzvaným manšanom. Potom pás papieroviny prichádza do lisovacej skupiny, v ktorej sa voda odsáva pomocou plsti. Takto sa postupne zvýši sušina z 1% až na 36%. Odtiaľto prechádza pás do sušiacej skupiny. Prvá časť je tzv. Predhrievacia. V nej sa papierovina predhreje, čím sa zamedzí zrážaniu pásu. Postupne teplota stúpa až na 105 stupňov. V tretej časti dochádza opäť k poklesu teploty. Pozvolné zvyšovanie a znižovanie teploty má ten význam, že papierový list sa pomaly vysúša a neodskakuje od sušiacich valcov. Pri náhlom ochladení by mohlo naviac dôjsť k zvlneniu papieroviny. Aj strojná výroba papiera, do ktorej už dnes vstúpila výpočtová technika, sa nezaobíde bez ľudského zhodnotenia kvality vyrobeného papiera. Pozorné oko musí prezrieť štruktúru a kvalitu premiesenia vlákien. Spôsob zisťovania hmotnosti papiera sa uchoval v pôvodnej podobe dodnes a ako vidieť, vzhľadom k jednoduchosti a presnosti ťažko ho niečo prekoná. Tento papierenský gigant na prvý pohľad sa takmer vôbec nepodobá pôvodným papierenským strojom. Stojí na konci vývojového radu zariadení na výrobu papiera. Treba však povedať, že svoj stredoeurópsky primát v rýchlosti a šírke papierového pásu už stratil. Výroba papiera zaznamenala za posledných 200 rokov podstatné zmeny. O tom sme sa presvedčili aj na príklade harmanickej papierne. Na otázku, ktorú sme si položili v úvode filmu, môžeme odpovedať, že podstata vzniku papierového hárku sa napriek zmenám technológie nemení. Na počiatku je papierovina, ktorá je dušou každého papierového hárku.